Uprostred vysokých hôr, hlbokých roklín, prastarých lesov a hučiacich vodopádov sa ukrýva jedno z posledných divokých miest Európy. O osude zvierat, rastlín a celých ekosystémov tu nerozhoduje človek, ale príroda sama. Tichá dolina so svojou menšou sestrou Kôprovou predstavujú takmer 100 km štvorcových slobodnej prírody uprostred mora civilizácie. Nebolo jednoduché dostať sa k medveďom dosť blízko na to, aby sme ich mohli filmovať a pritom ich nevyrušili. Museli sme sledovať, odkiaľ fúka vietor a dávať si pozor, aby nás nespozorovali. Keď vietor menil smer, jednoducho sme sa nepribližovali. Vyrušenie medveďa by pre nás znamenalo koniec filmovania. Zostal by v nás len zlý pocit z narušenia divokej prírody. Na dobrý záber sme preto niekedy čakali aj celé týždne. Najviac sme si vážili, keď sme mohli dlhé hodiny pozorovať medvede bez toho, aby o nás vedeli. Je to takmer zázrak, že uprostred Európy ešte stále existujú útočiská, kde smú medvedice nerušene vychovávať svoje mláďatá. Cítili sme sa, ako by sme sa preniesli tisíce kilometrov na východ k Uralu alebo stovky rokov do minulosti. Mláďatá z času na čas odbehnú na svah a spustia sa po posledných letných zvyškoch snehu. V Európe už nezostali takmer žiadne územia nedotknuté človekom. Divočina sa však vracia späť do území, odkiaľ ju kedysi vyhnal. Len pred 60 rokmi sa v tichej a Kôprovej doline pásli namiesto kamzíkov a jeleňov veľké čriedy dobytka. Rozsiahle plochy lesov boli zničené holorúbnou ťažbou a vypaľovaním. V tom čase tu boli vlky úplne vyhubené a štatistiky uvádzali v celom Tatranskom národnom parku len 2 medvede. Odvtedy sa všetko zmenilo. Tichá a Kôprová dolina sa stali bezpečným domovom pre viac ako 40 medveďov a každoročne tu vyvádza mláďatá jedna svorka vlkov. Pralesné druhy organizmov sa vracajú späť do svojich pôvodných teritórií. Fascinujúce dôkazy o neuveriteľnej sile prírody svedčia o tom, že niečo podobné sa môže odohrať kdekoľvek vo svete. Treba len prírode ponechať dostatok priestoru a času. Ak jej to dovolíme, stane sa pre nás miestom inšpirácie ducha. Miestom, kde sa môžeme stretnúť s divokými zvieratami a túlať sa starými lesmi.